Zdravím všechny moje fanoušky, já jsem Kevpůvod 588 a vítám vás při nejnovší hře a sérii Minecraftu. Takže bez dalších kecí se pustíme do toho, takže nejprve musíme začít drevo, takže hned. Takže jsme zpět a tady můžeme začít dřívíčko, drevo. Takže těžíme rovno na drevo. Tu vznikne můj domček. No to možná teraz nezotíme. No, takže natočíme si drevo. Nevadí, jaké to drevo je. Šup, těžíme drevo. Takže máme tady celý stromček, který si vytěžíme. Takže pojďme. Takže toľko to drevo nám bude stačiť. Takže základné je vykraftiť si crafting. Takže tu a crafting, OK. Takže semka si položíme crafting. V dneskejšom dieli si postavíme tady domček. Takže základné veci máme. OK. Takže začneme stavať semka. Takže dávaj si tak. To dieli. Takže takým väčší domček si spravíme. Tak to nie. Som mala radšej vykraftiť sekerku pre istotu. To sa hlavne nesmiem mýliť, OK. Takže sa takto. Tu narazilo, neviem čo. Tak, výborne. Takto. Tak musíme vypočiť, tak aby to bolo pekné, takže tak. Tedy sem. Tedy. Teraz úplne napak tam, ja viem, ako musím postaviť. Takže si to radšej vykraftím sekerka, aby to bolo rýchlejšie. Že super, sticky a sekerka. No, sekeru. Takže musím ešte vykraftiť nejaké to drevo. Kraftíme si tu ešte drevko. No hlavne potrebovať drevko. Super. Ešte niekoľko dreva. Poviem, čo je drevo. Tak, skúsime, či nám to zdá sekerku. Ja to vôbec nevidím. Chlapi, alebo čo? Sekera, potrebujeme ešte. Aha. Takto, šup. Máme na sekeru rovno dve. OK, takže máme rovno dve sekerky. Takže ideme na tým sa pustiť do toho. Výborne, takže musím si rozsekať toto drevo. Aj toto. Musíme jedno toto odstrániť. Aj no toto. OK, výborne. A teraz si dáme jedno vložíme. Šup, a tak. Ale no tak. Výborne. Takže bude viacej dielov, možno s nejakými youtubermi, kamarátmi. Uvidíme, ako to bude vychádzať. Takže máme tu ďalších 8 kuskov. Semka musíme toto ale no tak, skúsim nič písať, dobre. Toto musíme odstrániť dneska do prčíc. Tam, počkajte, teraz si to chvíľku. Chcem teraz zabiť tam tú ovcu, ako môžeme dve vlny. Dobre, máme ďalšiu ovcu, ale môžeme potrebovať ešte jednu. Taká lama, to radšej draždiť nebudem. Výborne. A ideme. Takže. Teraz si šprejš. Raz, dva. Výborne, a bože sliepka. Šup. Máme kuriatko. Tak to môže byť. Teraz budem potrebovať normálne drevo. Veľa normálneho dreva. Ťažíme si teraz normálne drevo, to bude tiež potrebné. Tak tam už není. Tako hra si tiež nejaké drevo. Dobre, musíme teraz rýchlo tam. Potrebujeme zase drevo, tu je aspoň najbližšie. Takže ideme ďalej, vyťažíme si toto drevko. To budem potrebovať strašne veľa. Ten dom bol krásny. Takže základy domu oranžové máme. Tu budeme potrebovať veľa dreva, takéhoto. Bude to potrebné na základy domu. A hlavne teraz najdôležitejšie bude, ešte potrebovať jednu bavlnu. To sa musím dneska potom vydať. Musím pozrieť slúka do okolného pozrieť, ja tam mám taký pocit. Áno. To je
prasa, ale ja potrebujem ovcu. Prosím, chcem zomrieť. Kam zmyslu? Pošlem na to. To som vlastne zabudol. Potrebujem teraz dochodiť zombíci. To teda nechcem. Iná bola, to stopnem. Aspoň to akože strihnem, lebo ako predsa zaujímavá noc, to niekedy budem natočiť ako low. Dobre. Ojoj, creeper. Nie. Ježišmaria. To proste buchol. Chcem ísť rýchlo preč, ako len môžem. Potrebujem ešte jednu ovcu. Takže to radšej toto stopnem. Lebo skúsim sa rýchlo pozrieť dneska na kopec. No ja vám to teda strihnem. I teraz pri pokračovaní tohoto dielu a dívame sa na krásny východ slnka z Minecraftu. Je to nádhera. No to je tým, ale teda to pekne zašil. A slnečko vychádza. No čo pán zombík, chceš už zhorieť? Ale pán zombíku, hráme sa parkour. Dobre. Naša dneskajšia misia je stavať ten dom, ale ja potrebujem teraz hlavne ovcu, ktorú tu vôbec na blízku nič jasne neuvidím. No pán zombík, zhorte. Ježišmaria. Ten zombík nechce asi nikdy zhorieť. No hej, ten skal tam s tým creeperom sa už dajú plaváreň, asi tak som si díval. Keď sa nazviem bojovať. Poď. Ale to sa nepotreba to triafať, pretože musíme nájsť hlavne ovcu. Takže tu máme slípku. Tu je tá ovca. Dobre, to potrebujeme. Čaučka. To mi nezdrhneš, si veríš? Tretia bavlnka, výborne. Mám trošku väčší strach z tých skeletonov a creepera. Tu už jeden buchol. Čo má? Tak mi tu budú robiť tieto dvaja problém. Čau. Výborne, creeper buchne. Mám vlastne skapať? Tu máš. Hová to. Ja sa na to musím zabiť. Tu máš. Mari. Zabije. To je nehovienko, ten skeletoník. Koľko má HP? Vyspíme to. Jo, úplne minimum HP. Výborne. Toto sme potrebovali zničiť všetky také hnusné perišery. No, máme strašne malo HP. No čo si vyrobiť krompáč, že vyrobiť si pec. No tak začneme pokračovať v dome. Šup, to je to do hora, výborne, to budú bloky. Až, tak to 3. Výborne. A raz, 2 a 3. Teraz, bože, nie je tam. Šupi, sekerko, výborne. Dobre. Nie je dubové, ale agapové. Raz, 2, 3. Týmka ďalšie. Ešte raz. Nie je takto naopak otočené. Raz. A tak to vyrobíme. Ok, takže to musíme to rozsekať. Výborne. No, teraz sme hlavne vykraftiť krompáčik, lebo to je veľmi dôležité. Klik. No a teraz potrebujeme drevo, no tak si rýchlo nejaké potrebné drevo. Tak som mám hneď na blízku, tak rozsekáme toto drevo. Ok, šup. Dobre, že sme našli tú prostú ovcu, aspoň dneska sa už normálne vyspíme. Budeme mať pokoj, prešark, nebude klopať na dvere. Tak. Vena už mohla aj stačiť. Skladal sa stále základy môjho domu. Tak, super. Súpiš. Toto budem pozerať ten krompáčik, výborne. Máme na to drevo, ktoré budem teraz kameň, ktoré budem potrebovať na tú pec, aby som si mohol upiecť mäsko. Ideme rýchlo vykopať asi takých pár.
si rovno môžeme vytvoriť baňu. Budeme chodiť ťažiť. Vyťažíme z takých 8. A podľa rovno tu je uhlie, sme našli výborne. Ja sme vstúpili do našej bane a máme tu aj uhlie. Už je vyťažený strom. Výborne. Toto je súhor na pec, výborne. To si prenesíme rovno, že do nášho domčeka, to budeme potrebovať. Našlo vlastne kúpim týmto craftingom. OK. Ani toto. Si môžeme crafting túto dolohu, bude potrebné a pec. Semka budeme mať takú kuchynku, keď ten domček dorobíme. Teraz kuchynka, to budeme potrebovať. OK, dáme vstup. Takže dáme tam toto kurčatka 2. A takto palivo. Takto drevo, OK. No a teraz by som mohol pokračovať stavanie toho domčeku. Ale toto to nechcem. Tak, výborne. Budem teraz potrebovať zase sekerku, to je zase súr na to veci, čo tu nechcem mať. Tak, výborne. Teraz hlavne potrebujem dvere, tak musíme zase do craftingu. A dvere budú mať za to len dokopy. Tak to nebudem potrebovať, tak potrebujem dubové drevo. Neviem, kde aj je. Zase vykopem. OK, ale no, som nechcel. Výborne, mám to. Tak, výborne. Teraz potrebujem to dubové drevo, ktoré sa vidí semka. Skáčem to hore. Bude si tu, je to dubové drevo, sa mi zdá. Nie tam presne, mám tam. A zase sa ten kopec dostane, to bude tragédia. Šup. To nie je dubové drevo, to vedľa asi. A tu je. Ale nechcem ísť dole kopcom, OK. Výborne. Mám ho? Dobre, mám jedno. Ešte aspoň jedno alebo dve. To ale nemôžem spadať také veľké výšky. No dobre, tak 3 dve nám budú stačiť. Toto v pohode. Tu sa môžeme rovne zabiť túto kravicu, túto sliepočku, ktoré nás máme kurietko. Nejaký ten, neviem čo. Semka nám už bude vznikať náš domček, výborne. Takže hneď pri spávne. Dobre, ten máme jedno. Som ho nezobral, že? Aha, takže semka musím dať ešte palivo a to bude toto sprosté drevo. Okay, takže tu zase vykraftím malé drevo, z ktorého by mohlo vzniknúť tie dvere. Dobre, dve. Drevo mám už aj 3. Takže bude toto zvonku. Šup. Výborne. Takže dáme a pani, ak sa vám táto časť videjka, v ktorej stávame náš domček a prežívame v prírode, páčilo, nezabudnite like, po prípade odber, napíšte do popisku a ja ďakujem za vašu pozornosť a budeme sa pri druhom dieliku. Čaute.